Pán Tóth, čo hovoríte nám navrhovaný trest na tú výšku 5,5 na tú sumu? Mimoriadne prísny. Prečo sa vám zdá byť 100 tisíc prísny? 100 tisíc eur není prísne. Však roky ste korumpovali sudcom v Žiline. Vám sa to zdá prísne? Vareha dostal za 60 miliónov 100 tisíc k tomu pokyn. A zaplatíte to, aj keď vám to vymerajú?